Milé deti, drahí bratia a sestry, dnes v úvode svätej omše sme boli pokropení vodou. Vodou, ktorá je jedným zo symbolov zmŕtvych stania, a voda, tá krstná voda, ona je tým symbolom, ktorý nás očisťuje od hriechov a hlavne od toho dedičného hriechu, ktorým nás, z ktorého nás vykúpil náš Pán Ježiš Kristus smrťou na kríži a svojim zmŕtvych staním. Vieme, že voda, tak ako sme to počuli v tom úvode, bola tým prameňom našej spásy. Voda, kedy vychádzali z Egyptu Židia, vody Červeného mora, ostali stáť ako skala po pravej, ľavej strane, a Izraeliti prešli suchou nohou po brehu Červeného mora. Voda, kedy boli na púšti, im zachránila život, kedy Mojžiš údrel palicou o skalu a zo skaly vytrískla voda. Voda, ktorou napokon voda Jordána, Ján Krstiteľ pokrstil Ježiša. A preto voda nám pripomína krst, a krstom sme znovu zrodení. Povstali sme k novému životu. Stali sme sa Božími deťmi. A krst z nás obmýva všetky naše hriechy a zbavuje nás toho jarma dedičného hriechu. Smrť nad nami už nemá žiadnu moc. Prečo? Lebo Ježiš z mŕtvych stal. A vodou z krstu sme sa stali Božími synmi a dcérami a stali sme sa tými členmi Kristovej cirkvi, čiže akoby časťou toho tajomného tela cirkvi, ktorého hlavou je Ježiš Kristus. A keď on vstal z mŕtvych, aj my máme nádej na to zmŕtvych stanie. A preto dnešné rekvizity sú voda a nádoba. Voda, s ktorou sa krstí dieťa a krstí sa, povie sa jeho meno, a potom sa leje táto voda na hlavičku dieťaťa. Trikrát sa hovorí v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Preto voda obmýva každý náš hriech, krstná voda. Stávame sa Božími synmi a dcérami a stávame sa členmi Kristovej cirkvi, čiže sme tajomnými údmi Kristovho tela. On je hlavou a my sme jeho časti toho tela. Vieme, že keď zomrieme, ideme na ten súd k Bohu, vtedy ho uvidíme z tváre do tváre, a pri druhom príchode Ježiša Krista všetci staneme z mŕtvych. Preto voda, krstná voda, je symbolom z mŕtvych stalého Ježiša Krista. Pamätajme, že tou krstnou vodou sme boli všetci začlenení do Ježišovej cirkvi, a preto máme vydávať svedectvo Ježišovi Kristovi. A teraz tým viac o zmŕtvychstaní nášho Pána Ježiša Krista, lebo
bez zmrtvých stania by naša viera bola márna. Tak, ako to hovorí Peter, kedy sme to počuli v dnešnom prvom čítaní, kedy hovorí, čo všetko urobili s Ježišom, ale napokon hovorí, tohto Ježiša Boh skriesil a my všetci sme toho svedkami. Božia pravica ho povýšila a keď od Otca dostal prisľúbeného Ducha Svätého, vylial ho, ako sami vidíte a počujete. Aj my máme toho Ducha Svätého, ktorého posiela Ježiš Otec a máme svedčiť. Máme tak, ako to vidíme, počujeme, ako poznáme tú našu vieru. Máme ju prežívať a v tomto čase, a nie len v tomto, vždy vieru v zmrtvých stalého nášho Pána Ježiša Krista. Prajem nám všetkým, aby sme boli hodnovernými svedkami. Svedkami vyznávania viery zmrtvých stalého Ježiša Krista. Amen.